G2A, link dole v popise, kúp si nejakú hru, ďakujem veľmi pekne, užij si ju, zabav sa. Dnes ideme so Salasim hádať, či jedlo, ktoré dostaneme, bude pre ľudí, alebo pre zvieratá. Maťo Zedníček nám ich spoza kamery bude dávať, my ich ochutnáme a povieme si, toto je úžasné, toto by som zožral a je to pre psa. No, ja aha, nevidím nič, ja vidím. Áno, ja vidím všetko. Jedna konzerva, no, a my obaja z nej máme jesť. Áno, my si nabereme, daj si lyžicu do ruky, mám to sem dať do stredu. Si naberem, keď nevidím. No, jo. Môžete, je to v strede. Dobre. Poď. Môžem otvoriť oči? No, ne. Môžeš nabrať, koň staj, prídeš druhou rukou. No, mám, dobre. Kamarát, toto bude nejaká pecka, môže? Mám nabraté? Á, mi sa to vylialo na ruku, No. Kde to je? To bude dobre. Skysnuté. Kde mám ústa? Kamarát, toto ja nedám do úst, či sa zbláznil nejakú gumáčinu hnusnú, žužvavú. Je to oveľa ťažšie, ako som si myslel. Jak ťažšie? Ako no ochutnaj to. Toto ni živote to nedám do úst. Ale jak nedáš, ochutnaj to. Podľa mňa to je niečo s rybacím základom. Tak to už dubnom nedám do úst. Omega 3 masná kyselina. Ja sa neviem rozhodnúť. Som viacej naklonený k zvieracej ríši, ale dobre, čo si myslíš ty? Naraz povieme, že čo si myslíme. Dobre, buď povieš, že zvierace alebo ľudská, hej? To je otras. Raz, dva, tri, zvieracia! Czech Christmas dinner, kamarát. Česká vianočná večera. Monoprotein, a je to teda, áno, for dogs. Čiže je to zvieracia konzerva kapor so zemiakovým šalátom. Tak kamarát. Ako, nebolo to úplne zle, bol som chvíľu taký, že som nevedel. Ja som myslel, že to je len, že Česká, že to si Česká kúpujú, veš? Mámo, poďme večeři! Tady máš Honzo. By ma zaujímalo, jak to tí psi proste môžu žrať. Dobre, počkaj. Vieš, ak sa hovorí, že to by ani pes nežral? No, počkaj, či to páči. Daj mi to na lyžicu. Počkaj, to je nejaká malá konzervička, no. Ukáž. Také to je... Tak toto je majka, kamarát. Áno, môžeme? Môžeme? To je čistokrvná majčka. Kamarát, ako... Mňam, toto mi chutí, kámo. Je to asi nejaký... Nejaká šunka v konzerve, áno, pečeňová? Áno. Pamätáš si, že pečeňový syr? No, také niečo to je. Pečeňová ona, pašteta. Pečeňová pašteta, dáš si to na chlebík, trošku zohreš na hrianku s cesnakom. Dobre, čo si myslíš? 3, 4, ľudská. Lunch meat. To je lunch meat. Lunch meatík. Ale že by som toto radšej psovi nedal, jak sebe. Bravčové meso 64%, bravčová slanina, voda, nejaká zmes. Uši tam nejsú bravčové? Extrakty korenín. To však. A už sa niečo, oné. Nabereš to, čo si urobil, to ti nabral pol konzervy. To nemá moc vôňu. Jak nemá, ty si hony? Počkaj, čo je toto? Je to nejaký chlp, mi tam normálne čo? Myslel. Fuj. To bolo jak normálne, keď máš kura a vyperikané a ešte ti tam ostane. To nebudem jesť. Chutí ti to? Jak to chutí? Mdlo. Čo to znamená? Že to nemá chuť. Sú tam kúsky mesa. Sú tam kúsky mesa, kamarát? Fuj, toto určite bude pre zviera, lebo to... Bravčový búček zás nejaký. Ale hovno, bravčový, to je nejaká kuracia taštička pre mačku. Není to moc korenené, čiže asi to zase bude zvieracie, ale chutí to fajn, no to mi chutí. Jaké to je podľa teba meso? Fuj. Podľa mňa to bude krúti. Podľa mňa to je morka, Dobre, a je to teda? Čo to je podľa teba, zvieracie? Hej, toto je zvieracie. Shiny dog. Kuže s jehnecím. To je, kamarát, to je nové huspenina. Akože, OK, ako to je balené, pozrite sa, Yorkshire. No, môžeme? Toto bude taštička, isto. Mňam to! To jak vonia! To vonia mŕte dobre. Toto je ale taštička, na 100% je toto taštička mačacia. No. Vonia to neskutočne dobre, chutí to o niečo horšie. A je to mazlavé strašne, a je to taký kúsok jak granula. A nie je to najhoršie. No, neviem. Je to trošku slanšie ako to predtým. Stále to chutí tak kyslo. Je to zvieracie. Áno, zvieracie podľa mňa. A je to... Ty kokos. To bude niečo, že s hráškem. Nejaká taká vec. Že kachní prsa s hráškem. No. A je to... Chicken with chicken liver. To je pečienka kuracia. Začne mi byť ťažko z toho, kamarát. Ale z toho pohľadu na to? Čo tebe? Daj to prež, ak je to plastik. Dá sa to prež, neboj sa. To by som ani psovi nedal žrať.
keď to bude ľudské, tak to bude... Toto je nejaká rybacia, ona podmorská chálovina. Sú sardinky, kamoško. Ja neviem, čo to je, normálne... ale ja sa bojím to dať do úst, lebo môj najväčší, nie že strach, ale nenávidím, keď jem niečo rybacia, je tam kosť. No neviem, či to je normálne. To je normálny tuniak. To by som nedal ísť. Čo? Toto je normálny tuniak, obyčajný, klasický tuniak v tejto. Vo vlastnom? V náleve vlastnom, v citronovom možno aj. Čo je za tuniaka, tak to ani Rio Mare. Dobre, je to ľudské. No jasné, toto som jedával. Najhoršie je na tom to, že keď máš zavreté oči, tak sa obávaš čokoľvek zjesť. Keby sa na Maťo vysore nalezí. A dá nám to? A ja, že to je ľudské. Dobre, čo si tam dobre, podržím ti to a naber si. Tu. Na hore, tam. Ale opasím, máš tú lyžičku, ty divil. Čo? To čo je? Ovoj aj to! Dobre. Ovoj aj to! Však to je hrachový prívarok. Kamoško, toto je nové guláš. Toto isto bude guláš s nejakým ovou zeleninou. Vývar alebo také niečo, ne? Ebže, jak to chutí? No. Hej? Mala by tam byť cestovina asi? Ja neviem, čo toto je, ale akože nedal by som to asi zvieraťu jesť a ani ne sám sebe. Je tam hríb! Je to strašne korenisté, kámo. Je tam hríb? Je to dosť korenisté, ale chutí mi toto isto bude nejaký gulášik alebo také niečo, ne? Maťko. To bude stroganov hríbový. Ne, nechutí mi to, je to proste hríbová nejaká vec. Hríbová polievka v konzerve, podľa mňa. Je to ľudské? Gulášik hubový. Neviem, že či mi to nechutí, pretože som slepý, alebo pri... Najskôr preto, že to je studené, tak to máš proste tak, zohriať. To je súčasť toho. Urobme teraz takto, slan si zakrysa, špeciálne no, kolo. No, špeciálne Maťo kolo. Maťo Zedniček nám sem dá dve, jedno ľudské, jedno psie, no. A my si vybereme na slepo, jeden z nás, a dáme si. Aj. Ne, zavri si oči. Však, ale veď nevidím nič, dobre. Ty gumimen. Dobre. Dáme ale si, kto bude vyberať? Dáme si iba v hop a Maťo povie, že kto vyhral. Jak vieme, kto vyhral. Tak Maťo povie, kto vyhral. Čiže musíme veriť Maťovi. Dobre, ale aj počkaj, keď nám otvorí. Raz, dva, tri. Mám svoju. Máš aj ty? Hej. Dobre, vyšiel som po tej väčšej, čiže dúfam, že bude dobrotka. Ježiš, mám to? To ešte viac. Maťo, mám na nemôžeš to boňať, nemôžeš to boňať, nezabudni. Rovno do úst, neboňaj. Dobre, 3, 2, 1. Ňam. Toto je nejaké mesko. Ja mám tiež nejaké meso. Nejakú rybu. Zase mám tu nejaká. Ja mám nejaké dobré mesko, také hovädzie kúsky v rajčinovom náleve. Je toto ľudské? Takže ty máš zvieracie? Ale chutí mi to, fakt je to... Kúkaš? Debrecínsky nárez, kamarát. To je halus, že tento tuňák není až taký rozdielný od toho, čo sme mali akože ľudský. Ale ten ľudský bol o niečo slanší. Tuto ako keby není toľko tej soli. Čiže keby nám to dá znova, by sme možno nevedeli. No, celá si vyberal, ale dobrý. To je čo? No vyber si, nerozmýšľaj dnu. Dobre, mám. No. Mám vybraté. Dobre, a ja? Áno. Mám? Ideme naraz, tiešie. Mňam. Ja mám nejaký hráškový prívarok. Ja mám nejakú pečeňovú pomazánku, alebo čo to je. Ale pochybujem, že toto je psie, alebo teda zvieracie jedlo, lebo je to príliš chceš také... Chceš obotať z mojho? Nechcem. Ale je to dobré, fakt to moje. Ale ja nemám voľnú vidličku. Isto je toto pečienka nejaká. Áno, ja mám dobré, ja mám... Ty nevieš naberať? Tak mám zatvorené oči, ne? Tak, tak ich otvore. No. Mám? Áno. Fúha. Ale je tam ten hráš. Áno, je. Ja ťažko teraz. Ne, ja mal som tvoje. Ja mám ľudskú. Ja dávam, že mám ľudskú tiež. Á, no jasné. Dog. Small breed. Dobre, čo to je? Flavored chicken with roasted chicken duck peas. Pozri, ak to vyzerá, ale dobre. Mal som o jedno horšie, ak ty sa asi. Úprve to bolo veľmi zaujímavé video, podľa dobe bol koncept videa, ktorý ma veľmi fascinoval. Strašne úžasný koncept videa. Toto si jediný človek na YouTube, ktorý si môže dovoliť spraviť takýto koncept videa a nikto mu na to nič nepovie. Veď však to bude úžasné. Čo ti chutilo sa asi najviac z ľudských a ktoré zo psích alebo zo zvieracích teda bolo také, že OK. Ja, podľa mňa toto posledné bolo také, že by som to vedel zjesť. Vieš, ak vyzeráš? Latino gangster v Južnej Amerike. Tak som, my name is Jim. Z Kolumbie. Napíšte do komentu, že niekedy žrali zvieracie jedlo.
Dajte like, dajte prečo, odber. Prečo by, aj keby to niekto robil, tak by to nepísal do komentu, ne? Ak nechcete jesť zvieracie jedlo, choďte na Volt, kod je 10, kúpte si nejaké jedlo. Zvierace. Ďakujem, celá si môže tvoľ, ďakujem Maťu Zedniček, ktorý nám dával jedlo, Pavla to nakúpila. Aby... A Maťu Zedniček nám to dával. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute ľudia, majte sa. Krásny deň vám prajem, veľa šťastné sviatky, pozdravujte.